Nikto nechce, aby si bol perfektný. Jediný, kto si myslí, že musíš byť perfektný, aby si začal, si ty. Hovorím to už roky, že naozaj nepotrebuješ byť perfektný na to, aby si sa začal meniť, aby si začal dosahovať tie veci, ktoré chceš, pretože x krát drtivá väčšina, a ja som bol vinný týmto smerom, myslel som si, že musím byť perfektný, aby som mohol začať. Poviem ti moju najväčšiu chybu, ktorú som urobil, a to bolo presne to, že som sa snažil byť vo všetkom perfektný. 10 rokov dozadu, keď som začínal svoju kariéru ako baliť ženy a učil som chlapov, ako mať úspech so ženami, som si myslel, musím byť perfektný, pretože nikto nikdy ma nebude počúvať, kým nebudem ja perfektný. To znamená, x krát som natočil videjko, 7, 8, 10 krát, 10 verzií, len rozmýšľal som, aby to bolo perfektné, kým som ho nedal na YouTube. A potom, keď už som si myslel, že je dosť dobré, dal som na YouTube a dostal som jeden negatívny komentár a bol som tak zúfalý, tak v prdeli doslova do písmena, že radšej som ho chcel dať dole a natočiť ho ešte raz, lebo nebolo perfektné. Poviem ti rovno, ľudia nemajú radi perfektných ľudí. Ľudia nemajú radi perfekcionizmus, pretože to, že sa snažíš byť perfektný, znamená, že hovoríš si v hlave, ešte nie som tam, ešte nie som dosť dobrý, ešte nemôžem začať. No a presne tým pádom sa stanovuješ, postaviš k tomu tak, že nemôžem začať. Čiže nemôžem nič natočiť, nemôžem nič ukázať, nemôžem sa nikam pohnúť ďalej, nemôžem sa zmeniť. Vlastne ty sa snažíš zmeniť, chceš byť šťastný, chceš dosiahnuť v živote viac, chceš mať zmenu, ale neurobiš prokrastinuješ. A tým pádom, že prokrastinuješ, tak vlastne pripravuješ sa na to byť pripravený. Čo je najväčšia chyba. Pretože v tú sekundu, ako som prestal sa snažiť byť perfektný, to znamená, natočil som videjko, ktoré nebolo perfektný, sem tam som urobil brept, sem tam nebol perfektný záber, alebo mi prešiel v pozadí nejaký človek, už som to nechal tak. A vtedy, Začali ľudia so mnou rezonovať. Vtedy si začali ľudia nachádzať ku mne cestu, lebo videli, že som autentický. A ľudia nekúpia od teba tvoje produkty, ľudia nebudú ťa sledovať, nebudú pozerať tvoje videíka, keď sa budeš snažiť byť perfektný. V tú sekundu, ako som začal rozprávať o tom, ako mi niečo nešlo, ako sa mi nepodaril úspech so ženami, ako niekedy to nevyšlo, ako som padal na hubu. Vtedy sa to otvorilo. Vtedy mi začali do, na YouTube vievy, ako tie pozrite videok, stúpať brutálne. Oh, začali ľudia ma followovať, začali mi písať, začali pýtať odo mňa coaching, lebo zistili, že ejha, tento chlapík je reálny. A v tú sekundu sa to všetko odomklo. Preto, ty sa nesnáš byť perfektný, pretože to je najväčšia chyba, ktorú ideš urobiť a ktorú aj robíš. Byť perfektný je ako snažiť sa sadnúť si do rohu v kruhovej miestnosti. Budeš sa točiť do nekonečna. A otázka je, kedy budeš vedieť, že si perfektný? Kedy budeš vedieť, že si dosť dobrý? Preto ser na perfekcionizmus. Napríklad videl som jednu instagramovú influencerku, ktorá na internete je perfektná, ktorá má 100 000 alebo neviem koľko followerov tu zo Žiliny, ktorá je neskutočne obletovaná. Ale videl som ten fake. Videl som, ako sa neskutočne snaží udržať tú perfektnú tvár pred všetkými. Mojo i o svoje dieťa nastavovala na tú fotku, na tú perfektnú fotku toľkokrát, ona plakala, ona bola už zúfala. Ja som pozeral na to, že preboha, čo tam nacvičuje za Spartakiadu. Kým nebola tá fotka perfektná, kým tá storka zz, nebola perfektná, natáčala to x krát. Poviem ti rovno, udržať tú fake masku stojí neskutočne veľa energie. Však sa len zamysli, byť fake vo vzťahu, byť fake vo svojej vlastnej firme, že ja som šéf, ja mám autoritu, ja to všetko dokážem, ja všetko viem. To stojí neskutočne veľa energie. Byť nie perfektný je ľahšie. Uvoľníš sa, zrazu môžeš ukázať naozaj, kto si a ľudia začnú s tebou rezonovať, začnú vidieť, že si stojíš sám za sebou. A nie, keď si perfektný, máš sebavedomie. Ale sebavedomie máš vtedy, keď ukážeš, že nie si perfektný. A to je ten dôvod. Kašli na tú fake masku, pretože tá fake maska stojí neskutočne veľa energie. Ten Instagram, ten YouTube, to všetko, čo vidíš. O, oh, oni sú perfektní. Kým nebudem taký, nemôžem začať. Nemôžem sa začať meniť. Nemôžem byť šťastný, lebo nemám ešte to, hento, tamto. To je fake. Začni byť sám sebou a začni tam, kde si. Začni tam, naozaj, kde si, bez toho, aby si rozmýšľal, že ešte nie som ready. Lebo v tú sekundu. Čiže keď začneš, ty naozaj si priznáš, že si sám sebou, Vyhral si. A toto je na tomto najkrajšie. V tú sekundu, ako sa rozhodneš, že už nechceš byť perfektný, si na ceste ku zmene. Si na ceste dosiahnuť svoje ciele. A preto, ak aj ty sa náhodou cítiš teraz stratený, oh, Ježiš Maria David, neviem čo mám robiť, snažil som sa byť doteraz perfektný, ale neviem ako na to. Nevieš, ktoré kroky urobiť. Ale cítiš, že chceš dosiahnuť v živote viac, že máš v sebe ten potenciál, len nepoznáš tie kroky s radosťou ti pomôžem. Klikni na link pod videjkom a bukni si zdarma konzultáciu so mnou, kde sa pozriem priamo na to, ako ti môžem pomôcť nebyť perfektný a žiť život podľa seba. To znamená nájsť to svoje vnútorné šťastie, začať priťahovať tých správnych ľudí do svojho života, urobiť tú zmenu, o ktorej snívaš, aby si urobil, začať byť tou osobou, ktorou chceš byť a neriešiť ostatných a tým pádom naozaj byť šťastný. Preto ak cítiš, že chceš byť šťastný a naozaj ešte je tam priestor na zlepšenie a nevieš ako na to, bol som tam a práve preto ti s radosťou pomôžem, klikni na link pod videjkom, registruj si zdarma konzultáciu a s radosťou sa s tebou o tom porozprávam. A dovtedy ďakujem ti, že si dopozrel toto videjko až do konca a vidíme sa aj na budúce.